police. Whoop, whoop. Stand clear, done man attack. You can't stand where I stand, you can't walk where I walk. Watch out, we run New York. Policeman come, we bust them out the park. I know this for a fact, you don't like how I act. You claim I'm selling crack, but you be doing that. I gotta say see ya, cause I would never be ya. Be your officer, you wicked overseer. Nie, tak ona by vymyslela, že ste napríklad aj toto máte prúser jak Brno. Ako mne osobne je to v píči. Man, them want check me, them check out me dark or it shine like the sun, but them jealous of them next guy, them can't afford one. Black people still slaves up to today, but the black police officer, they see it that way. He want his salary, he wants it, so it would turn up and kill people for it. My grandfather had to deal with the cops. My great-grandfather dealt with the cops. My great-grandfather had to deal with the cops, and then my great-great-great-great. When it's gonna stop? Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Ideme. Ste si zaslúžili. Dobre? Všetci občianske preukazy. Kto má občiansky, tak občianske preukazy. Občianske preukazy. Všetci. Toto kedy videl takýto... Koľko máte rokov? Takéto správanie. Koľko máte rokov? Hlavne Pýtam už sa tam, vás. čo ste byli občianskými, čo ešte. Koľko máš rokov ty napríklad? Čo si nemý? No. Tak poviem vám 19. Ty máš koľko rokov? To sa ma každého máš pýtať. Ani jeden nerozumie, keď vám niekto tu na- povie, že tu na nemáte skákať, že máte odísť, máte akože... Tam je klačno, tam vám otvárajú skatepark. Tak prečo A keď tam vám dáme nie ste? teraz 30 € každému pokutu za nás chváli? Keď vás teraz má nejaký správca v izbe, tak to sa považuje za nás chváli. Čo teraz prosíte? Prosím ťa, odpust mi. No to určite. Tu nás sa investovali toľké peniaze do skateparku teraz, aby sme mali pokoj tu na ľudia v centre Otoku, aby sa nepoškodovali schody alebo čo, iný majetok, ale keď vám človek pekne povie, tak to ideme ďalej ničiť a robím si po svojom. To je tá vaša demokracia, ktorú si predstavujete vy pod demokraciou? Viete, aké sú vaše práva a povinnosti? Práva každý ovláda vaše, však sloboda pohybu, pobytu, môžem si rozprávať, čo chcem, lebo je demokracia. Ale vaše povinnosti neovláda ani jeden. O čo tu ide teda? Doma tiež otcovi, alebo máme odvrknem a máme ju na saláme, ako sa dá povedať? Áno? Čo vám urobí rodič, keď vám niečo povie, aby si to nerobili a čo, a mám v rite, nech si každý čo rozpráva. Ako to akože dopadne? My sme sa chceli dohodnúť len pár minút. Nie, ako to? Ako? Či neriešia vôbec? Máte voľnú ruku? Nie, rieš. Veď ide o to, aby sme sa dohodli tu na. Keď jednoducho, keď dnes si odtiaľ, v Ružomberku sa to tolerovalo na námestí, že tam stali chalani pre kážky, tam skákali. Dobre, OK, bereme. Nemali kde, bojovali sa za ten skatepark, vybojoval sa, je tam na Klašnej. Veľký, nový. Neviem, či najväčší na Slovensku, alebo ako sa to hovorí, čo tam riešili. Hej, je to fakt novinka, super. Ale vám a to asi nestačí, že vám niekto umožní niekde skákať irisko normálne, aby ste nič nepoškodzovali. Investujú do toho vlastné peniaze, ale vy musíte skákať na miestach iných. Keby toto bolo môj majetok, tak vás dočasne všetkých prosto tak, že nie, až to není pekné. A keby ste mi povedali, že nie, tak by ste videli, čo by sa s vami narobili. Ako majiteľ tejto galérie, alebo majiteľ neviem. A keď raz niekto povie, aby ste chalani neskákali, tak skákame. Dovidenia. Teta, ale my by sme nepoškodili, nie? Čo ste to ale Vy to budete opravovať. Budova strašne veľa stojí. Však hej, ale my by sme tu nič nerozbili, alebo také. Nie, toto strašné skákanie a ničomu je toto. Viete, koľko to stojí? Ale nie, teta, len keby sme hej tak, že ideme po tých oných, ale len stáde dole zoskočíme. Keby vám toto robili v mestským úradom, tiež by ste určite zakročili. My zakročíme všade, majú skatepark, môžu ísť. Hej, veď máte na to, máte budovať. Máte to postavené, môžete tam Poďte ísť, si na námestie, môžete poďte si skákať. vykočnú. Hej? Dobre, dovidenia. Dovidenia. Stovka. 15,34. To je istý.
Oh yeah, bitch.